no final do gol. Mas três toques são três bom para ver. Vuita aqui. A ver aí na volta. No, prietelu. Nechcem plati, dar buď ma všetko v černom, ale v bielom asi nič. Ale kúpni už jaka, bo to som mal dole. Všetko bolo. Ale nemám tam nič. 4, 2 rany, 4 hodina, pol 6, pol 7 hore pod centrom, 9 hodina. A to by som povedal, že v Miltovo v Británii nevidím. Ja som to potom dal 5-3. 5-3, ja mám 1-8. Ooo, Mario. No ale podľa toho som ho pravoval, ale 5-3. Skúsaj, ale asi vysoko dám nižšie. Veľa ti bol, z ničoho nič, to ti bola tento tam tisú do bota. Počkej, dám nižšie, tak vlastne. Tam vôbec dá čo? Dvojka, ale čo teraz? Ušiak alebo 50-ka, 500-ka? 500-ka, dvojka teraz. Tak. A ja som stredal prvýkrát toho zeleného gonga, co je hore, veľa tie pilba, tie.